Som Ludovít Winter. Narodil som sa v Šahách, ktoré boli vtedy súčasťou Rakúsko-Uhorska. Môj otec, múdry podnikateľ, prenajal kúpele Piešťany od grófa Františka Erdodyho, čo bol začiatok našej rodinej cesty k ich rozvoju. Pridal som sa k otcovi v riadení kúpeľov. Mal som len 20 rokov, ale aj napriek mladému veku som prevzal veľkú zodpovednosť za rozvoj a správu tohto miesta. Neskôr som sa oženil s vdovou po mojom bratovi Františkovi, Leonou Winterovou. Spolu sme vychovali 5 detí, z toho 3 vlastné. Po otcovej smrti som úplne prevzal vedenie kúpeľov. Za môjho pôsobenia sme vybudovali významné stavby ako robotnícku nemocnicu Kursalón, Františkové kúpele, Propatriu a klenot Piešťan, Thermia Palace s kúpeľmi Irma. Piešťany sa stali svetoznámym kúpeľným mestom, ktoré ľudia navštevovali z celého sveta. Na nešťastie počas druhej svetovej vojny som čelil perzekúciám kvôli môjmu židovskému pôvodu. V roku 1944 ma deportovali do zberného tábora v Seredi a odtiaľ do Terezína. Mal som už 75 rokov, keď som sa dočkal oslobodenia. Po vojne a znárodnení kúpeľov v roku 1948 som žil v ústraní a chudobe. Moja práca v Piešťanoch bola zabudnutá a dokonca mi zakázali vstup na kúpeľný ostrov. Napriek všetkým ťažkostiam som zomrel v Piešťanoch s vedomím, že som prispel k rozvoju mesta, ktoré ma dnes vďačne spomína.